se asi ospravedlnil. Šipy, šipy, kámo. Ty vole. Co ti šibe? Šibe ti? Tam se trepeš. Neskutečné toto, neskutečné. Taxikárno. A vy mojí co, drahý? Ďakujemce, tu je jedna smerka. Je tu už, ľudé moji. Hledzí jak blbá švédka. Základ. No je tu už. Kreténe, jed! Najprv mi tam vjede a potom sa to šuchce. Počkaj, oni tam vážne sedzá na korbie? Nemyslíš vážne. A ako to sa môže? Kokos, ako to by sa nemielo toto, či? To je ako fakt. To nemyslíš vážne. Ty kokos, ja sa prdeli z toho. Primitive. Šulin švédsky. Cena kamerka moja.
tady si na kamerke, tu, tady si, neboj. Neboj sa, tady mojko. No. Tady si. Šulin švédsky. Mamrd jeden. Totálne dno. Ty kokos, toto sú Švédi, toto je charakter Švédska. Že sa učíš, ale máš v pravém pruhu. Ne v strednem.